Ahojte, dnes ideme pozrieť baby do výroby, dáme im niekoľko rýchlych otázok. Tak poďte so mnou, uvidíme, ako budú odpovedať. Prvú tu máme Timeu, tak ju troška vyspovedáme. Timi, keby jogurt bol emócia, aká by si bola? Jogurt čokoládový alebo orechový? Orechový, Jogurt orechový alebo biely? orechový, Jogurt orechový alebo pistaciový? orechový, Jogurt orechový alebo ovocný? orechový, Takže favorita máme orechový. Teraz za Aničkou, uvidíme, čo odpovie ona. Anička, čo dnes vyrábate z mlieka? No, grilovací sír, Jogurt ovocný alebo radšej neochutený biely? čokoládový. Takže zase čokoláda. Na rade je Janka. Čo bol tvoj najväčší mliečný fail? Mlieko v gumáke. Ako sa ti toto stalo? Nechtiac. Dobre, takže asi klasika, zabudnutý zatvorený ventil. A pýtame sa ďalej Peti. Peti, čo by si spravila, keby ti ušiel jogurt z chladiaku? Zoberiem si druhý. A keby sa stalo, že nám ujdu všetky jogurty? To bude prúser, budeme bez modonáčika. Toto nedopustíme. Teraz sa spýtame Danky. Danka, bez čoho by výroba nefungovala? Jednoznačne bez nás. Súhlasím. Teraz sa opýtame našich dievčat, čo by odkázali vám, našim zákazníkom. Píte mlieko, máme s ním najmenej roboty. Jedzte veľa, ale hlavne zdravo. Nech vám chutíme. Ja len toľko. Zákazníci, ktorí ste verní, zostaňte verní naďalej. A tí, čo nie, pridajte sa k nám.